Herobrine. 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 Herobrine je stará Minecraft legenda, ale keď vám poviem to, že sú tu dva, predstav si toto. Hráš Minecraft so svojím najlepším kamarátom, volá sa Angelo. Zrazu ti pípne mobil. Správa. Od Angela. Píše ti: Hej, Simon, nechceš si zahrať Minecraft? A vtedy ti prebehne mráz po chrbte. S kým to vlastne hráš v tej hre? Presne o tomto je príbeh Simon 12. Ako sa to celé začalo? V jednom z prvých videí, ktoré malo záhadný názov Hypenston 12, Simon ťaží v jaskyni. Je ale dosť nervózny. Stále sa obzerá za seba, ako by cítil, že tam nie je sám, hoci je to single-player svet. Na chvíľu minimalizuje hru a ukáže plochu svojho píce. Vidíme tam tapetu s ním a jeho kamarátom Angelom. Otvorí poznámkový blok a napíše: Ahojte, tu Simon. Vítajte späť pri porážaní draka. Sa vráti do hry, začne sa to kaziť. Napríklad nevysvetliteľné vzduchové bubliny v zemi. Najprv to ignoruje, ale atmosféra je čoraz hustejšia. Čo sa deje ďalej? Príbeh sa rozbieha naprieč celou sériou videí a epizód. Tá záhadná entita, ten dvojník, začne Simona prenasledovať. Nie sú to len bubliny. Dejú sa oveľa strašidelnejšie veci. Simon dostáva textové správy, ktoré nedávajú zmysel, ale sú desivé. Zmeny vo svete. Bloky v Simonovom svete sa menia alebo miznú. Niekto iný zasahuje do jeho hry a mení ju na nepoznanie. Simon počuje divné zvuky, šepot a občas zbadá postavu, ktorá vyzerá ako hráč, ale nemá meno alebo vyzerá ako pokrivená verzia Angela. Celý ten príbeh je o tej paranoji. Že niečo, čo vyzerá ako tvoj kamarát, ním vôbec nie je. A že ťa to prenasleduje v tvojom vlastnom nebezpečnom svete. Je to taká moderná verzia legendy o Herobrinovi, ale s osobným, priamym dotykom strachu.